Budka je primárne sauna, ale je to aj multifunkčný objekt, ktorý môžete pretvoriť v čase do rôznych iných priestorov. Napríklad tu môže byť záhradný domek, alebo pracovňa, či detská skrýš, alebo meditačná miestnosť. Unikátní určitě minimalistickým designem, který my se snažíme držet tak, aby byl dokonale jak vyrobený, tak v podstatě navržený, a také určitě technologií, kterou používáme, protože vyrábíme budky z masivních cel té panelu, které frézujeme a potom na dílně spojujeme do větších celků. Ocenenia si myslíme, že sú veľmi dôležité v rámci propagácie a komunikácie značky. Pre nás bolo Created in Zlín ešte výnimočné tým, že sme ho získali, keď sme boli relatívne mladou značkou, takže určite šírilo dobré meno What the Hut.